Dobre, takže prvé cvičenie je steer the pot. Zoberiem si feedloptu, dám si lakte na feedloptu, dám sa do takého planku a budem robiť polkruhy do jednej strany, do druhej strany celý čas mám brucho v napätí. Toto je v podstate cvik, ktorý je pre pokročilých. Tu robím 3 série po 8 opakovaní a teraz vám ukážem pre začiatočníkov cvičenie. Takže ľahnem si na chrbát, zdvihnem nohy, ruky, pod hlavou mám vždycky nejaký vankušik alebo uterák zložený. Pod krížami vždycky mám nejaký mierny priestor, nenatláčam kríže na zem alebo driekovú chrbticu. Dám pred seba ruky a nohy, nadýchnem sa do brucha, v napätí držím stále brucho, s nádychom ide opačná ruka, opačná noha dole, so silným výdychom sa vraciam. Takisto toto cvičenie opakujem 3 krát po 6 až 12 opakovaní na každú stranu. Ďalšie cvičenie je bočný plank. Začneme verziou, ktorá je jednoduchšia, to je bočný plank na kolene. Dám si lakeť pod rameno, koleno dám na zem, zdvihnem pánvu. Som v jednej rovine, čo sa týka ramena, bedra a kolena. A takisto idem nádych, silný výdych, všetko zo seba vydýchnem a idem takto 8 opakovaní. Potom sa dám na druhú stranu a presne to isté robím zase nádych a silný výdych do posledného vzduchu, ktorý mám v sebe. Ak je pre nás táto verzia ľahká, tak môžeme pokračovať na ťažšiu verziu, kde dám vystreté nohy. Som na vystretých nohách, zase som v jednej rovine, nádych a silný výdych. Takisto opakujem 8 krát toto cvičenie, 3 krát na každú stranu. Ďalšie cvičenie je bird dog. Dáme sa na 4, ruky máme pod ramenami, kolena pod bedrami. Dôležité je mať hlavu v predĺžení tela, vyťahujeme cez dvojitú bradu stále hlavu. Zatlačíme rukou a primárne kolenom do zeme, naťahujeme opačnú ruku, opačnú nohu, pätou ako keby sme kopali do steny, rukou pred seba, ideme naspäť. Zase mierne napätie v bruchu, nádych, výdych, vraciame sa naspäť. Vždycky ideme tým palcom na nohe a rukou tesne nad zem, iba nezdvíhame vyššie. Dôležité je, aby sa nám pánva nepohla pri tom cvičení. Ďalšie cvičenie sú levitové extenzie. Sa snažíme otvoriť hrudník čo najviac sa nám dá. Nájdeme si nejakú lavičku, stoličku, hoci čo máme doma. Ruky si takto prepleteme, prsty si prepleteme za hlavou, dáme si lakte na lavičku. Prvé, čo spravíme, je taká mierna trakcia, že zadok ide dozadu. Nájdem maximálnu polohu, do akej sa viem dať. Lakte mám na úzko a tlačím jednokilovým tlakom oboma rukami naraz do lavičky 10 sekúnd. Keď prejde tých 10 sekúnd, úplne sa uvoľním v hrudnej chrbtici. Snažím sa úplne uvoľniť, kam ma to pustí, zase sa dostanem o kúsok nižšie a zase zatlačím jednokilovým tlakom do lavičky. Každý lakeť musí tlačiť rovnomerne. A dýcham, tlačím zase 10 sekúnd. Keď mám 10 sekúnd, zase sa uvoľním a 10 sekúnd mám úplne zrelaxované vlastne svaly alebo hrudnú chrbticu do toho v podstate, ako to ide. Toto cvičenie robím jednu sériu, 8 opakovaní. Ďalšie cvičenie je takýto airplane, sa nazýva toto cvičenie. Chytím sa ako keby nohou zeme, pokrčím mierne koleno, celú váhu mám na tejto nohe a snažím sa robiť rotácie do jednej strany a do druhej strany
cez tú stojnú nohu. Čo najväčší rozsah. Pri tomto cvičení sa snažím, aby hrudník a pánva išli celý čas naraz. Takže do jednej strany, do druhej strany. Toto cvičenie môže byť náročnejšie na stabilitu pre niektorých. Môžeme použiť pritom aj nejakú oporu. Je jedno, že či sa chytím steny, alebo si zoberiem, dajme tomu takúto palicu. Chytím sa, jedna opora navyše a zase naraz idem hrudník, pánva do jednej strany, do druhej strany. Naťahujem tú zadnú nohu poriadne a ide maximálny rozsah do jednej rotácie, do druhej rotácie. Ďalšie cvičenie je naťahovanie superficial backline. Pri tomto cvičení by sme mali cítiť, že sa nám tak uvoľnia spriamovače. Dáme sa do takejto pozície, kde vystrčíme zadok, natiahneme hamstringy, musíme cítiť celý čas ťah hamstringov. Nadýchnem sa z plných plúc do hrudníka a cez silný výdych vyťahujem hlavu pred seba cez dvojitú bradu. Zase pôjdem. Silný nádych a všetko zo seba vydýchnem. Snažím sa nádychom roztiahnuť hrudný kôš, čo najviac sa dá. A silným výdychom zo seba všetko dostať. Čo je potrebné pri tom cítiť je vždycky hamstringy, že tuto musím cítiť, že ma to ťahá. Ak sa neviem dostať do takejto pozície, treba je najskôr vyťahať hamstringy. Ukážeme si teraz taký stretching. Takže ak vám nejde táto pozícia, do tejto sa dostať, kde cítime hamstringy, pôjdeme najskôr tuto na zem. Lahnem si, môžem si zobrať takýto expander alebo utierák. Natiahnem si hamstring, obidve nohy dám hore a s výdychom idem jednou nohou dole a naspäť. Nádych, s výdychom ide noha dole a naspäť. Toto stačí, keď si dáme 2x po 8 opakovaní na každú nohu a môžeme sa vrátiť zase k tomu prvému cvičeniu. V tom prvom cvičení je to také, že ideme 2x na doraz, ako zvládneme, môže to byť 10, 15, 20 opakovaní takéto dýchanie. Dôležité je, že naozaj cítiť tam, že rozťahujeme ten hrudník, chceme ho rozmobilizovať a pri výdychu poriadne natiahnutú zadnú líniu môžeme cítiť od lítka cez hamstringy a spriamovače chrbtice až po hlavu. Ďalšie cvičenia sú takéto jednoduché výpady v podstate, mŕtvy ťah na jednej nohe, aby sme poriadne precvičili glutei a naučili sa hýbať telo cez bedra. Prvé sú výpady bok, takže idem 8 opakovaní na každú stranu, stačí jedna séria úplne. Dávam si pozor, aby som to robil pekne cez rovný chrbát. To je prvé cvičenie, prvé výpady, druhé sú na mieste takéto. Môžeme si dať ruky za hlavu, aby sme pekne vyťahovali hlavu smerom do stropu a tlačili ruky do dlaní. Takéto jednoduché výpady tiež 8 opakovaní, jedna séria na každú stranu. Takto, aby ste videli. A ďalšie cvičenie je mŕtvy ťah na jednej nohe. Je dobre si dať nejaký bod, napríklad toto, na ktorý budem dočahovať. Postavím sa na jednu nohu, naťahujem sa za bedňou, dotyk, vrátim sa naspäť. Takto 8 opakovaní, jedna strana, takisto aj druhá strana. Snažím sa ako keby nohou vzadu pätou kopať do steny a druhú ruku opačnú naťahujem a dotýkam sa tiež jedenkrát, 8 opakovaní. Dobre, tieto cvičenia boli dôležité pre Scheuermana, ktorý má bolesti od toho spojenia stavcov smerom dole a v driekovú chrbticu. Zabudol som pri tom bird dogovi dať, tiež ideme 3 série po 8-10 opakovaní. Teraz prejdeme na to, keď má niekto problémy s krčnou chrbticou. Prvé, čo robíme, alebo čo ja robím, je uvoľňovanie pektorálov. Tam v článku som dal aj obrázok, aby ste si vedeli predstaviť, že ako vyzerá ten sval. Takže ja si zoberiem takúto lacroseovú loptičku, opriem ju o stenu,
natiahnem ten pectoralis takto rukou dozadu, aby ste videli na druhú stranu. A prechádzam si tie prsné svaly. Dôležité je, že hľadám nejaké také bolestivé, tuhé miesto. Keď ho nájdem, to najhoršie, tak na ňom zastavím, vytvorím taký primeraný tlak, ani moc, ani málo, dostatočne na to, aby sa začal pomaličky uvoľňovať ten sval. A toto v podstate robím 2 minúty na jednu stranu, 2 minúty na druhú stranu. Potom prejdem tuto na medzilopatkové svaly, romboidei. Takisto som dal obrázok do článku, aby ste si vedeli predstaviť, kde je. Sú medzi vlastne lopatkou a chrbticou. Nejdem nikdy na kosť, ani do chrbtice, ani do lopatky. Zase robím takýto pohyb skôr zo strany na stranu, v smere vlastne vlákien toho svalu. Zase nájdem nejaké bolestivé miesto, zostanem na ňom, zatlačím, čakám a takisto 2 minúty jedna strana, 2 minúty takisto druhá strana. Ďalšie miesto, ktoré uvoľňujem, sú vrchné svaly rectu abdominu. Takisto som tam dal obrázok do článku, aby ste videli. Dobre je si ľahnúť pri tom cvičení, vtiahnuť brucho mierne, uvoľniť sa a prstami si ísť tuto v tej hornej časti pod rebra. Takisto hľadám nejaké také tušie miesta, kde sa mi horšie ako keby dostanú tie prsty pod rebra. Hľadám tuhé miesto, našiel som ja napríklad tuto napravo pri sterne skoro až. Zostanem na tom a tlačím. Pri tomto niekedy môžete cítiť aj nejakú žalúdočnú nevoľnosť, lebo sú poprepájané tie fascie aj s vnútornými orgánmi, takže sa toho nebojte. Hlavne si netlačte tými prstami dovnútra brucha, ale snažíme sa dostať sa vlastne prstami pod rebra po celej vlastne šírke toho svalu. Tak to ukážem zblízka viacej. Vtiahnem brucho a snažím sa dostať prstami pekne pod rebra. Takisto 2 minútky stačí toto cvičenie. Ďalšie cvičenie je naťahovanie pektorálov. Tam som tiež ukázal obrázok, že ako si môžete ponaťahovať aj v stoji. Ja používam hlavne vlahu. Naťahovanie, že ľahnem si na brucho, natiahnem ruku, prichytím sa zeme rukou, snažím sa dostať rameno na zem a robím taký pohyb, ako keby dostávam hrudný kôš od tej ruky, čo najďalej, že odťahujem rameno od ruky a popri tom sa zdvíham tým opačným ramenom hore. Musím cítiť poriadny ťah v prsných svaloch až po prsty na ruke. Toto stačí 1 minúta naťahovanie jedna strana, 1 minúta naťahovanie druhá strana. Ďalšie cvičenie je trakcia krčnej chrbtice v pozícii na 4, takisto, jak som dal obrázok v článku. Takže dáme sa na 4, dám sa takto z boku. Ruky si dám pod ramená, trošku vyrotujem prsty dnu, kolena mám pod bedrami. Snažím sa vyťahovať hlavu cez dvojitú bradu týmto smerom čo najviac. Popri tom zadok ide trošku dozadu, že snažím sa natiahnuť tú chrbticu a popri tom sa snažím cez lakte roztiahnuť čo najviac lopatky. Dýchanie je zase také, že plným nádychom do hrudníka sa snažím roztiahnuť rebra a výdychom zo seba vydýchnem všetkým vzduch. A každým opakovaním sa snažím roztiahnuť ten hrudník viacej a viacej. Nádych. Silný výdych a snažím sa pospájať všetko naraz. Zadok ide dozadu, hlavu vyťahujem, lopatky rozťahujem cez lakte. Nádych do hrudníka. A silný výdych, rýchly, čo najviac zo seba všetko vydýchnuť. Pri tom výdychu musíme pocítiť aj aktivitu brušných svalov.
a to docielime tým, že vydýchneme úplne všetko zo seba. Toto cvičenie tiež je viacej také pocitové, kde vlastne robím 2 série a takisto koľko zvládnem 10, 15, 20, 25 opakovaní. Ďalšie cvičenie je posilnenie externých rotátorov ramena. Ja používam takéto cvičenie, že si ľahnem na feedloptu bruchom a robím 3 pohyby po 20 opakovaní. Prvý je taký Y, robím svojimi rukami, vytváram taký Y, to je 20 opakovaní. Potom ďalšie robím T, vždycky mám palce vytočené smerom do stropu, takisto 20 opakovaní jedenkrát a tretie takéto dvojité Včko vytvorím, dvojité Včko zo svojich rúk a idem zase tých 20 opakovaní. Zase palce idú smerom do stropu a snažím sa dostať tie peste takisto čo najvyššie do takej externej rotácie. A posledné cvičenie sú takéto tlaky na kladke. Tu idem 3 série po 15 opakovaní. S tou rukou, čo tlačím, tá noha je vzadu, mám brucho v napätí, pekne napriamený som, vytlačím pred seba ruku, vyrotujem smerom dole päsť a idem naspäť. Budem pri tom robiť aj miernu rotáciu v hrudníku, kam ma to pustí. Ak mám pri tomto bolesti drieku, tak tento cvik vynehávam. Takže ideme 15 opakovaní, poriadne natiahnem pred seba tú ruku, päsť smerom dole. Takisto jedna strana 15 opakovaní, druhá strana to isté. Takže dôležité, ak mám bolesti krížov pri tomto, alebo niekde inde v chrbtici, tak toto cvičenie vynehávam.